Fakt ti to nevadí? Čo, že si taký pomalý? Nie, že by som... Že by som to s Rebekou znova skúsil. Dobre, teraz by som to tu asi neriešil. Prečo? Ale my chceme počuť. Súkromné veci na operačku nepatria. Prosím? Odkedy? Prosím, sústreďte sa na operáciu, dobre? Ďakujem. Vy to tak máte, že vám pri operácii tak strašne ide huba? To je sila, čo? A to tu máme všetci. Za tie roky som toho počul viac ako priemerný malomestský kňaz. Dobre, Johnny, dnes ma to ruší. Ja to nechápem. Kedysi si bol ukecaný ako premiér. Bývalý aj súčasný. Dobre, som s tým absolútne OK. Tak áno, predčasom sa vám niečo pretrhlo. Teraz to chcete spojiť, urobiť na tej nitke uzlík a pokračujete. Je na to najlepšie, že nejdeme robiť žiadny uzlík. Chápeš, nejdeme pokračovať, ideme začať od znova. Ježiš, to je pekné. Kedy bude svadba? Johnny, drž hubu! Strašne krváca, odsávaj z toho. Ricky! Klesá tlak. Hemoragický šok. Podávam adrenalín. Oh,